nás. Duchu Svätý, príď a naplň nás. Duchu Svätý, príď a naplň nás. Duchu Svätý, príď a naplň nás. Pamätáte sa, o čom sme začali rozprávať, ale to bolo strašne dávno. To bolo asi 2 večery chvál dozadu. Rozprávali sme o čom? Ako sa volala téma? Prečo mať v živote cieľ, že? Ešte predtým, než budem pokračovať, poprosím vás, ak je medzi vami prázdne miesto, skúsme sa tak o jedno šupnúť, aby tí, čo stoja, si kľudne mohli sadnúť. Lebo vidím, že ešte sem tam nejaké miestečko je. Super. Hovorili sme o tom, že prečo je potrebné mať cieľ v živote. A takisto aj to, že každý jeden z nás bol stvorený kvôli nejakému cieľu, ktorý s ním Boh má. A keď budeme žiť svoj život podľa toho cieľa, ktorý má pre nás Boh, tak Boh nám sľúbil a Ježiš hovoril, že jednoducho to bude život v hojnosti. Hovorili sme o tom, že teraz budeme brať takých 7 oblastí vo svojom živote, ktoré chce, verím, Boh premeniť vo všetkých nás. A preto sme sa potrebovali v tej minulej téme dozvedieť, ako sa viac približiť k Bohu, ako prísť k nemu bližšie, tak ako marnotratný syn, ktorý jednoducho musel už mať dosť toho života, ktorý prežil. A takisto aj ty, ak sa naozaj chceš približiť Bohu, tak v prvom rade nesmieš byť spokojný so životom, ktorý vedieš teraz. Pretože Boh má pre teba oveľa, oveľa lepší život. A keď si myslíš, že máš dobrý život, tak ver, že Boh má ešte lepší život pre teba pripravený. A urobí všetko preto, aby si ťa pritiahol bližšie, aby si mohol pri ňom byť bližšie, aby si mohla pri ňom byť bližšie. A dnes budeme hovoriť o čom, si myslíte? Aha, už vidíte. Presne tak, dnes budeme hovoriť od stresu k požehnaniu. A tak ako Rimanom 12:12, a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovou zmýšľania. My potrebujeme premeniť svoje myslenie, potrebujeme premeniť v sebe určité veci, aby sme naozaj sa mohli približiť k Bohu, aby sme mohli žiť život taký, aký má pre nás Boh pripravený, s jeho cieľom. A dnes by sme si zobrali fyzické zdravie, pretože stres veľmi, veľmi škodí nášmu fyzickému telu, proste ako nám samým. Tak ako jeden hovoril, že pečenka ma boli, ľadviny mi kornate a mne samotnému taky nie je nejak dobře. Tak jednoducho to má obrovský vplyv na to, ako žijeme, ako sa správame, čo robíme a tak ďalej a tak ďalej. Ale predtým, aby sme vedeli definovať, čo máme robiť, aby sme ten stres odburali, tak musíme najprv vedieť to, že čo ten stres spôsobuje. Je 7 takých základných zdrojov, ktoré spôsobujú stres. Či si to uvedomujeme, alebo nie. Ten prvý sú obavy. Každý z nás má určité obavy. Otec, mama majú obavy o svoje dieťa, či sa mu niečo nestane, či jednoducho to všetko dobre dopadne. Máš obavy z toho, že stratíš mobil, čo naši rodičia napríklad takúto obavu nemali. Hej, ale mnohí ľudia majú proste stále, hej. Ja keď sadnem do auta, tak prvá vec, čo mobil, peňaženka, toto všetko, hej, to už je proste vec, ktorá spôsobuje stres. Je naozaj mnoho vecí, ktoré nám spôsobujú stres. Je tu obava o to, že stratím reputáciu, je tu obava o to z toho, že jednoducho sa sklamem v živote. Je tu kopec obáv. Myslím, že každý jeden z vás by vedel definovať tú obavu, ktorú jednoducho má. Druhá príčina, alebo taký zdroj toho nášho stresu je ponáhľanie sa, je taká uponáhlenosť. Viete, my, neviem, či ste si všimli, ale zdá sa, ako keby ten svet išiel rýchlejšie a rýchlejšie každým dňom. A čím viac vecí máme na to, aby nám ušetrili čas, tak tým viac sa dvíha dopyt po tom, aby sme to robili rýchlejšie.
A jednoducho je to tlak sveta, aby sme robili a nemali čas sa zastaviť, porozmýšľať a jednoducho žiť to a robiť to, čo nám má pre nás pripravené Boh. Každý chce hneď včera. Hej, všetky proste, ja keď si niečo objednám na internete, tak hľadám proste, čo mi dorazí skôr. Hej, proste, aký by som nemohol jeden deň dlhšie počkať, hej, ale to je v nás proste. Každý z nás, my chceme hneď. Rozhodnem sa, že idem si kúpiť nové auto, dobre, si ho ale rýchlo, hneď idem kúpiť auto, teraz kde ho majú? Chcem kúpiť, ja neviem, nový perečník, hej, deti, alebo čo, tak proste rýchlo, hneď dnes. Všetko chceme mať hneď. A rýchlosť vytvára stres. Myslím, že je oveľa pokojnejšie ísť na autobus normálnou chôdzou ráno, ako behať o zlom krky, že? A to je stres. Ďalšia príčina, alebo zdroj sú davy. Je dav ľudí. Je to, keď jednoducho je okolo nás strašne veľa ľudí. Ako toto je nádherná atmosféra. Tu proste myslím, že niekto z nás nemá stres, aspoň verím. Ale proste ja som mal možnosť niekoľkokrát byť v Londýne, alebo v takých veľkých mestách a jednoducho ja som úplne vyčerpaný z toho, keď všade je veľa ľudí. Hej, kde idete, tam je strašne veľa ľudí. Predstavte si, že v roku 1800 bolo iba jedno mesto na svete, ktoré malo 1 000 000 obyvateľov. A to bolo mesto Londýn. A to bolo jediné mesto. A odvtedy vlastne prebieha urbanizácia a všetci tí ľudia vlastne z okolia, z tých dedín a tak ďalej sa sťahujú do veľkomiest. A dnes máme obrovské mesta, Mexico City, ktoré má 35 miliónov, Tokio 36 miliónov a tak ďalej a tak ďalej. Proste to sú obrovské megamesta, ktoré majú neskutočné množstvo ľudí a vy kde idete sami človek. A proste nie, že by to bolo zlé, ale každý sa ponáhľa. To keď v Londýne vidíte, že niekto ide pomaly, tak to je turista. Pretože oni nemôže stihnúť metro o 30 sekúnd neskôr, on musí práve toto teraz. Hej? A ja sa do toho nechám strhnúť. Ja sa niekedy proste pristihnem, keď som tam, že už jednoducho utekam s nimi. A potom sa zamyslím, hej, a však na čo, však počkaj, pôjde ďalšie, ne? Proste a toto vytvára stres. Ďalšia z príčin, 4. je vlastne možnosť veľkého výberu. Keď máme strašne veľa možností na výber a my sa nevieme rozhodnúť, že čo teraz. Hej? A to my si myslíme, že to je sloboda. Ne? Však čím viac si môžeš vybrať, tým môžeš byť slobodnejší, tým je to lepšie. Ale opak je pravdou. Ty keď máš príliš veľa možností si vybrať, tak to vytvára stres. Minulý týždeň sme boli na zmrzlinu napríklad v Košiciach s deťmi. A proste mali tam asi 30, ja neviem koľko druhov zmrzlín. A vôbec už to bol problém, že či zmrzlinu, či koláčik, hej. Tak niektoré naše deti povedali však obidva. My sme povedali, jedno alebo druhé, musíš si vybrať. A proste už sme začali objednávať, lebo niektoré si vybrali, no a naša Lavra, tak ona proste stále, ona bola v tom strese, že ktorú si má vybrať tú zmrzlinu teraz. Hej. Ani sama nevedela, čo ide na chuť. A ja ju chápem. Ja som pre istotu nekúpil žiadnu. Ale to vytvára stres. Viete, obrovská možnosť výberu. 5. zdroj, ktorý vytvára stres, je strata súkromia. To je proste, možno, že máte taký pocit, že ste kontrolovaní, že všetko každý o vás vie. Napríklad podarilo sa nám jedného času zojsť do minusu, ako viete, teraz je taká možnosť, že môžete ísť naučiť do minusu. Hej, a potrebovali sme proste niečo také akutné vybaviť, sa museli zaplatiť peniaze, išli sme do minusu. V ten deň, ako som išiel do minusu, už mi volali z banky, či nechcem kreditku. Hej, a to už som asi 4-krát hovoril, že nie. Ale možno, že ste sa rozmysleli. Hovorím, nie. Ale viete, to je výhodné, lebo teraz sa oplatí a toto a vidím, že idete do minusu a že to sa vám vzíde a to máte zadarmo a nebudete úroky platiť. Nie. A jednoducho, vy si niečo kúpite v obchode a už vám chodia len také letáky, hej, keď máte karty a ste členovia tých všetkých klubov, tak jednoducho každý máte pocit, že ako keby o vás vedel, že čo sa deje. A to takisto vytvára stres. Ďalší zdroj 6. je tzv. Pluralizmus, alebo by sme povedali taká rôznorodosť, alebo mnohotvárnosť, napríklad hodnot ľudí. Hej? Keď napríklad za totality, ani nie tak nedávno, sa ľudia delili na veriacich a neveriacich. Hej, a proste dnes máme taký trošku veriaci, taký čuchnutý, proste je ten, čo verí v okultizmus, proste je otvorené na New Age a na všetky tieto možné veci a to je tam mnoho
duchovnosť, ktorá je premiešaná a to spôsobuje veľakrát konflikty na pracoviskách, alebo keď sa rozprávate názory a tak ďalej a tak ďalej. Ja som mal možnosť takisto s kolegom, proste úplne som bol vystresovaný z jeho názorov, lebo proste nemusel veľmi katolícku vieru a tak. A jednoducho to vytvára všetko stres. A ani si to možno neuvedomujeme, ale čo je najhoršie, že svetom sa šíri taká kultúra neslušnosti alebo takého hrubého zaobchádzania, kedy ľudia si nevážia jeden druhého. A vy neviete, že čo od toho druhého čakať, ako sa zachovať, aké on má hodnoty. A keď sa vy otvoríte alebo začnete nejak rozprávať, mnoho zranení z toho vplýva a vy už keď začínate nový rozhovor, tak sa stáva, že ľudia sa uzatvárajú do seba a už nemajú ani chuť začínať nové rozhovory. Pretože to vytvára stres. A mnohokrát aj by sme sa chceli s niekým porozprávať, ale teraz neviem a mám sa a nemám a mám začať a ja sám a on sám a ja idem a nejdem a to je stres. Hej? A ďalšia posledná taký základný zdroj je prakticky strach z budúcnosti. A to je tzv. Otázka čo ak. Čo ak, hej, neviem, možno, že máte vy také, že a čo keď teraz toto bude, a čo keď tam pôjdem a toto sa stane, a čo ak to, a to, a čo ak to. A jednoducho, ja z osobnej skúsenosti viem, že 80% strachov, ktoré ja prežívam zo svojej budúcnosti, že keď proste čo bude zajtra, lebo idem na nejaké jednanie a teraz čo bude zajtra, pretože čo všetko sa môže stať a 80% z tých strachov sa vôbec nestane. A ja zistím, že som sa bál zbytočne. A všetko ide ľahučko, ale ja som zabil celý ten čas strachom z niečoho a nemohol som sa sústrediť naozaj na to, čo je dôležité, to, čo je môjim cieľom. Ale Boh vedel, že sme takí. A Boh vedel, že jednoducho my s tým stresom budeme bojovať a bojovať. A preto nám dal úžasnú pomôcku vo svojom Božom slove. A dal nám 23. žalm, ktorý napísal kráľ Dávid, ktorého Braňo už spomínal. Napísal mnoho žalmov a ten 23. to je taká istota, kedy nám Boh dáva, ako sa vyvarovať stresu. Žalm 23. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pasienkach. Vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov. Leješ mi olej na hlavu a kalich mi naplňaš až po okraj. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Tento žalm má 6 veršov a je v ňom 7 základných krokov alebo vecí, alebo rozhodnutí, ktoré by sme mali spraviť vo svojom živote, aby sme eliminovali stres, alebo by sa tento stres premenil na požehnanie. A my si prejdeme každý verš, ktorý nám hovorí o tom, ako prejsť od stresu k požehnaniu. Príslovia 14.30a hovoria o tom, pokojná myseľ dodáva zdravie. Boh nám hovorí, nie je môjim plánom, aby si bol vystresovaný vo svojom živote, aby si bol neustále, že nevieš, kde ti hlava stojí, aby si nebol proste úplne mimo, ale aby si mal pokojnú myseľ, ktorá je odovzdaná jemu a to ti dodá zdravie. Chcete sa dožiť vysokého veku? Áno. Niekto si povie, však to je jedno, kedy prídem k Pánovi. Ale Boh má s tvojim životom plán. A on chce, aby tento plán bol naplnený podľa jeho vôle. Ale keď ty si dokaličíš nejakým spôsobom zdravie a zomrieš skôr, ty si mal výber, ty si mohol vybrať. Buď môžeme žiť pokojný život s Bohom, alebo stresujúci bez Neho. Každý jeden z nás má možnosť si dnes vybrať. Všetko je o postoji. Týchto 7 postojov, ktoré sú v tomto žalme, si potrebujeme osvojiť, preto sme hovorili, že je potrebné vo svojom živote si zadať určité ciele. Preto sme hovorili aj na prvej prednáške o tom, prečo mať je dôležité cieľ vo svojom živote.
Tí, ktorí ste neboli, alebo takto, tak na našich stránkach www.maranathpo.sk sú všetky záznamy z večerov chvál, ako hudba, takisto prednášky, sú tam aj video prednášky, takže nemusíte si ani nahrávať, ani všetko môžete, keď chcete, ale dá sa to kľudne vypočúvať, stiahnuť z našej stránky, je to k dispozícii každému. Takže môžete kľudne si prechádzať aj tie, ktoré ste vynechali predtým. Takže, prvý krok, alebo taký prvý postoj, ktorý by sme mali vo svojom živote mať, je, že iba Boh naplní všetky moje potreby. Mnohokrát sa obávame toho, že či naozaj budú všetky moje potreby naplnené, že či toto, čo ja túžim, po čom túžim, či sa to splní. Viete, to je takisto jedna z obav, ktoré máme vo svojom živote. Ale my jednoducho potrebujeme a preto hľadáme naplnenie tých našich potrieb u iných ľudí. Ale jednu vec ti môžem povedať, že ani manželka, ani manžel, ani najlepší priateľ, ani najlepšia priateľka nedokáže ti naplniť všetky tvoje potreby. Tvoje potreby ti jedine dokáže naplniť Boh. A to hovorí vo svojom žalme v 1. verši. Ja som zobral roháčkov preklad, pretože ten je taký najvystižnejší. Žalm 23.1. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Jednoducho, ak dovolíš a budeš žiť svoj život a budeš mať postoj vo svojom srdci taký, že naozaj Pán je môj pastier a ja som jeho ovečka, tak naozaj nebudeš mať nedostatku, nič ti nebude chýbať. Myslíte, že taká ovečka, ktorá sa pasie, tak hľadá svoju potrebu, že by naplnila tá druhá ovečka? Videli ste niekedy stádo oviec? Stádo oveciek vidíme tu. Ale jednoducho, my sme boli stvorení, že jedine Boh môže naplniť všetky naše potreby. A keď my si uvedomíme, že môj partner, alebo nejaký blízky človek, alebo hoci kto iný, alebo hociaká vec, si myslíme, že naplní moje potreby, tak to nie je pravda. A pre niekto si myslí, že kariéra, že nejaký úspech, že peniaze, že ak naplnia tú jeho potrebu, tak už potom sa bude cítiť v bezpečí. Už bude sa mať dobre, ale to nie je pravda. Môžete sa pýtať bohatých ľudí. Viete, ja pracujem v práci, kde sa stretávam s takou smotankou, trošku sú to manažeri centier a tak ďalej, ja chodím na tie konferencie a vidím vlastne tú povrchnosť a tie debaty a každý proste chce viac a oni už majú a toľko majú, že si ja nevieme predstaviť, ale oni sú stále viac a stále nie sú spokojní. Bohatstvo neprináša spokojnosť. Jedine Boh môže naplno naplniť naše potreby. Boh sa naozaj postará o všetko, hovorí Dávid v tomto žalme. Preto my potrebujeme pozdvihnúť oči k Bohu, keď nám niečo chýba. A on nám to dá. Ak bude Pán môjim pastierom, nebude mať nedostatku. Nič mi nebude chýbať. Ale on musí byť môj pastier. On musí byť tvoj pastier. Nie peniaze. Nedávajte dôveru do ničoho, čo môžete strátiť vo svojom živote. Do ničoho. Nevkladaj dôveru ani do manželstva, lebo nevieš, kedy čo. Na človeka sa nedá spoľahnúť na 100%. Nevkladaj svoju dôveru do majetku, do peňazí, zabezpečenie, istota, ani poistky nepomôžu. Jednoducho, naozaj dôveruj Bohu, lebo on je tvoj pastier. Druhý taký návyk, ktorý si potrebujeme osvojiť, je pre mnohých veľmi ťažký. A nie je to ľahké ani pre mňa, ale je to odpočinok. Naozaj potrebujem poslúchať Boha vo všetkých inštrukciách. Boh to považoval natoľko dôležité, že sám modeloval pri stvorení sveta to, aby jeden deň odpočíval, aby sme aj my vedeli, že jednoducho potrebujeme odpočívať. Myslíte, že prečo nás Boh stvoril? Máme tu nejakých 80 rokov života a 1/3 z toho života prespíme. Nemohol nás stvoriť tak, aby sme čím viacej vecí stihli a nemuseli sme spať vôbec. Ale to nebol Boží plán. Boží plán bol, aby sme 1/3 svojho života prespali, pretože vedel, že to potrebujeme. Vedel, že je to veľmi dôležité. Dal ho dokonca do 10 prikázaní. A mnohí jednoducho z nás to nedodržiavajú. S kým sa rozprávam, tak každý hovorí, že sa má strašne rýchlo. A mnohokrát posledná vec, na ktorú myslíme, je odpočinok, je spánok.
Ale toto je veľmi dôležité. Ja som začal tak veľmi, veľmi dávať pozor niekoľko týždňov dozadu, aby som naozaj spal toľko, koľko by som, proste aspoň tých 8 hodín, ktoré ako ja potrebujem. Nepohrdnem aj viacerými, ale okolnosti niekedy je dosť vytvoriť vlastne aj to. A ja som prišiel na to, že jednoducho, ak naozaj sa vyspím tých 8 hodín a odrieknem si večer nejaké veci, veľmi rád som si pozrel nejaký dobrý napríklad film, ktorý ma povzbudil. Viete, je kopec takých kresťanských filmoch amerických a kadejakých vecí, že dokonca som pozeral aj tie, kde som sa aj povzbudil naplnil, alebo som čítal knihu, alebo tak, nejakú dobrú. Ale uvedomil som si, že jednoducho nie je to pre mňa taký odpočinok, ktorý potrebujem a že naozaj potrebujem spať. Tak jednoducho 8-hodinový spánok je pre mňa veľmi dôležitý. Ale hovorím, že som na ceste, hej. Nie je to sám mám s tým problém, ale robím všetko preto, aby jednoducho tam bol. Ďalšia dôležitá vec je vlastne nedeľa. Je jeden deň v týždni proste naozaj oddychovať. Dnes veľa ľudí pracuje aj v nedeľu. A Boh nám hovorí v Žalme 23.3, Boh cez Davida, dušu mi osviežuje. Boh ti chce osviežiť dušu. Boh ťa chce občerstviť. A my mnohokrát prosíme, Bože, daj mi silu, ja už nevládzem. Bože, daj mi, ja už nevládzem ďalej. A Boh hovorí, veď ja už som ti to povedal toľkokrát, máš to v Božom slove, máš to v 10 prikázaniach. A čo ešte chceš, aby som urobil? Proste ty vo svojom srdci sa musíš rozhodnúť, že to budeš robiť. Je to deň voľno, aspoň raz v týždni, je to v 10 prikázaniach, má takú istú hodnotu, ako nezosmilníš, ako nepokradneš a všetky ostatné. Tam nie je väčšie a menšie prikázanie. Tam sú jednoducho všetky prikázania na jednej úrovni. A preto, lebo Boh vedel, že je to veľmi dôležité pre teba a pre mňa. Niektorí si myslia, že je to strata času. Že toľko vecí by som spravil. Tak ti môžem na to povedať jednu vec. Nie je. Chcete viac? Exodus 34.21 Boh hovorí: po 6 dní budeš pracovať, ale 7. dňa budeš odpočívať. Keby to bolo aj v čase orby a žatvy, budeš odpočívať. Viete, ja žijem v takej poľnohospodárskej rodine trošku, že my trošku aj tak posejeme aj tak. A ja si pamätám obdobia, že stále tí roľníci, viete, a hovorili, že to v nedeľu, keď žatva, to môžeš, to kľudne môžeš, lebo to je žatva a to je dovolené. Nie je. Boh jasne vo svojom Božom slove hovorí, že aj keby to bolo v čase orby a žatvy. My si myslíme, že my chceme pomôcť niekedy Bohu, že Bože, rýchlo zoženieme, bo čo keď dáš dážď v pondelok? Nie. Boh hovorí, buď verný môjmu slovu. Ak nebudem dôverovať Bohu, tak on nemôže nič mi nemôže pomôcť. Ale ja keď sa odovzdám, tak sa nemám čoho bať. Aj keby hlásili obrovské búrky krupobytia v pondelok, proste v nedeľu nemôžem zbierať žatu, pretože je to v Božom slove. Ale mnohí z vás, čo ste tu nie ste roľníci, tak si poviete, ja sa môžem iné veci robiť v nedeľu. Nemôžeš, pretože odpočinok spočíva z takých 3 vecí. Je to fyzický odpočinok, kedy odpočíva celé telo. Tu je biblický dôkaz o dôležitosti nedeľného schrupnutia si po obede. Len prosím vás, nie teraz, kým prednášam. Už vydržíte do večera. Jednoducho je naozaj dôležité, aby odpočinulo telo fyzicky. Je veľmi dôležité, aby sa občerstvil môj duch. To znamená, že chodíme do kostola, chválime Boha, večeri chvál. Proste je dôležité, aby ten deň sme zasvetili oslave Boha. Vtedy sa poznáša môj duch. Spomínate, ako Bráňo hovoril, že jednoducho, aké veci sa dejú počas chvál. A je to čas, kedy sa konečne od seba otočíme k Bohu, keď chválime Boha. Lebo väčšinou každý z nás myslí na seba celý deň. A sem tam, keď sa nám pripletú deti, manželka, tak i na nich, ale proste zvyšok dňa, potom zase na seba, hej? A kto si myslí, že nie, tak nemá pravdu. Ale práve v chvále sa otačame k Bohu, pretože chválime Boha.
A potrebujeme si jednoducho dobiť emócie. Telo, duch a emócie. Jednoducho tieto tri veci a to je odpočinok. A už každý z vás vie, že kedy tieto tri veci sú naozaj splnené, že si oddychli. Najlepšie je, keby sme nevolali nedeľu, že to je deň voľna, pretože keď máme deň voľna, tak väčšinou robíme všetko to, čo sme nestihli. A teraz máme voľno, tá šup ho ideme. Volajme to sabat. Volajme to proste to, ako je to nazvané v Biblii, hoď pre seba samých. A tedy budeme vedieť, že jednoducho máme naozaj odpočívať. Nehovorím o sabate, ktorý majú Židia, že musíme presne toľko krokov spraviť a tak ďalej, ale jednoducho je dôležité, aby tieto tri podmienky, fyzický, duch a emócie boli osviežené. Pretože Boh nám chce osviežiť dušu. A Ježiš chodil na tiché miesta s učeníkmi. A Ježiš kráčal po mori, proste ani nechcel nastúpiť na loďku, pretože aj s apoštolmi nemal tichý čas, on proste potreboval byť úplne mimo. Tak si kráčal po vode, tam bol určite sám, hej? Aj vy, nájdi si tiché miesto, ak sa dá. Ja viem, máme 4 deti. Ja viem, že keď máte malé deti, sa nedá spať 8 hodín denne a nedá sa schrupnúť po obede. Hej, to ja už mám pomerne veľké, ale aj teraz sa málo kedy podarí. Ale mám takú zlatú manželku, že mi umožní niekedy, keď už som veľmi vyčerpaný. Ale jednoducho ide o to, aby sme sa snažili a robili to, ako len môžeme. Aby sme mali postoj vo svojom srdci takýto. Jeden misionár spomínal jeden príbeh, že jeden chlapík sa mu proste celý pondelok, keď on mal deň voľna, pretože on bol kňaz a tým pádom v nedeľu pre neho nebolo voľno, tak si dal ako sabat alebo taký odpočinkový deň v pondelok. A sa mu nemohol dovolať a hovorí, ale vieš, tak ja mám deň voľna, takže ja nedvíham ani telefóny, ani maily nečítam. A hovorí, no ale tak diabol nikdy nespí. A ten misionár hovorí, no tak keby som chcel byť taký ako on, tak ani ja by som nespal. Jednoducho, to nie je cieľ. Boh jasne povedal a vymodeloval, ako to má byť. On sám odpočíval, aby sme aj my odpočívali. Po tretie, taký tretí postoj, alebo taký tretí návyk, ktorý by sme si mali spraviť, je sa jednoducho napojiť alebo nabiť svoju dušu krásou. To je veľmi potrebné vidieť také vznešené veci. Napríklad príroda. Je to niečo, čo stvoril Boh. Človek bol stvorený do prírody. Človek nebol stvorený do betónu, do železa, viete, on bol posadený do záhrady, pretože Boh vedel, čo je pre nás najlepšie. Boh vedel, že čo najlepšie odburáva stres. A to bolo práve to. A preto nám hovorí v Žalme 23:2: pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám. Keď si len predstavíte také nádherné zelené pasienky nejaké a proste tichú vodu, tak už len myslíte na to a už ide stres preč, ne? Jednoducho je dôležité, aby každý deň ste boli v kontakte s tým, čo stvoril Boh. Aspoň nejaký nádhernú kvet si kúpte, hej, oleander, alebo čo proste, kde ste, aby ste zažili ten Boží dotyk. Je to naozaj veľmi dôležité. Po druhé, je veľmi dôležité, aby si začal deň s Bohom. Prvých 7 dní naštartuje náladu prvých 7 minút naštartuje náladu celého tvojho dňa. Ak začínaš s e-mailami, alebo proste s televízorom, alebo so správami, alebo s takýmito vecami, tak podľa toho sa ti nasadí celý deň. Začni každý deň s Bohom. Začni tých prvých 7 minút venuj Bohu. Staň ráno skôr, keď je ešte ticho, keď možno, že ešte ostatní spia. Sadni si s Bohom. Dá sa to. 7 minút, neskôr si to dáte na dlhšie, 10 minút. Keď vám to pôjde, dáte si potom 15 minút, potom 20 a tak ďalej. Ježiš hovorí o tom, že aspoň hodinku, aby sme bdeli, pokiaľ je to možné denne. Ale keď nemáš tento návyk ešte, začni aspoň s tými 7 minútami. A ďalšia dôležitá vec je, aby sme sa obklopili s krásou. Umenie a hudba, to sú veci, ktoré podľa Darwinovej teórie absolútne nie sú dôležité pre nás život. Fyzicky. Viete, to dokážeme prežiť. Hej? Bez umenia, bez hudby dokážeme prežiť. Ale my ich máme. My ich máme, pretože Boh nás tak stvoril. Aj Boh má emócie.
A Boh vedel, že nás to proste osvieží, že nás to nabije, že nám to posilní emócie. Je to vec, ktorú jednoducho nám Boh dal. A musíte uznať, že Boh je naozaj kreatívny. A kreativita pochádza od Boha. Takže všetky tie Božie, najviac piesní sa napísalo o Ježišovi, o Bohu na celom svete. Je to proste niečo, čo pozdvihuje našu dušu a je dôležité, aby sme sa obklopili takými vecami. Poviem vám, že čo podáva televízia? Aké krásy, aké hodnoty? A koľko času stráviš pred televízorom? Ja by som bol veľmi rád, ak by ste si dali napríklad najbližší mesiac aspoň nejaký percentuálny pôst od správ. Či už budete čítať v novinách, alebo pozerať v televízii, alebo takto. Ja vám poviem jednu vec. Ja som správy nevidel niekoľko rokov. A som tu. Čože? Super. A som tu. Jednoducho, prišiel som na to, že tie informácie, ktoré boli natoľko dôležité, sa nejakým spôsobom ku mne dostali a zbytok proste ja nemusím vedieť. Viete, všetko v tých správach, všetky tie veci nás len v nás budujú stres. O každej zlej správe, ktorá sa kdekedy stala a tak ďalej. To všetko vám proste prídete na to, keď si pozriete správy alebo prečítate noviny o deň neskôr, mnohokrát zistíte, že polovicu tých správ, ktoré tam boli, že sú o ničom, lebo vôbec sa vlastne nestali, ani neboli tieto. A najradšej mám také strašenia, hej, že a toto sa môže a teraz všetci sa bojíme a ja to vidím aj v rodine na niektorých takých vzdialenejšej, čo sledujú tak pravidelne správy, že jednoducho naozaj, keď sa nabiješ správami z tohoto sveta, budeš podľa toho tak žiť. Ak sa nabiješ Božím slovom namiesto toho, alebo dobrou kresťanskou knihou, tak budeš podľa toho žiť. Nasávaj do seba to, čo má pre teba pripravené Boh. Nie to, čo má pripravené pre teba svet. Namiesto počúvania správ, počúvaj naozaj Boha. Štvrtý taký návyk je obrať sa k Bohu pre ochranu. Žalm 23.3 hovorí, vodí ma po správnych chodníkoch verný môjmu menu. Vieš, ak ty si naozaj doma v Božom slove, ak ty naozaj čítaš Božie slovo, tu máš presný návod, ako máš svoj život žiť. A čím viac ho budeš študovať, čím viac ho budeš čítať, tým viac budeš mať menej strachu a tým viac budeš mať viac lásky vo svojom živote a tým viac sa budeš pripodobňovať tomu, k čomu akého ťa, alebo akú ťa chce mať Boh. Naozaj nemáš sa čoho bať. Pretože Boh, keď je tvoj pastier, Boh je jednoducho, v tejto knihe napísal všetko to, čo potrebuješ vedieť. 5. bod je, dôverujem Bohu v tmavých dolinách. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa bať zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Iný preklad hovorí, i keby som mal ísť údolím tieňov. A niečo vám poviem o tieňoch, niečo, čo určite viete. Tieň väčšinou ti nemôže nič spraviť. Kamión ťa môže zraziť, ale jeho tieň nie. Takže jednoducho tieň je len tieňom. Ďalšia vec je, že tieň je obyčajne oveľa väčší ako ten samotný zdroj, z ktorého ten tieň vychádza. Mnohokrát si vyfarbíme hrozostrašné konšpiratívne teórie a všelijaké veci a bojíme sa vecí, ktorých sa vôbec nemusíme báť. Bojíme sa obrovských tieňov, ktoré nám nemôžu ubližiť, ktoré sú oveľa väčšie, oveľa menšie, ako ich vidíme. A po tretie, dobrá správa, za každým tieňom je svetlo. Každý tieň je len to, že zakrie tvoj pohľad od svetla. Ale ty, keď jednoducho prídeš bližšie, ten tieň sa bude zmenšovať a čím viac a viac pôjdeš tomu svetlu, tým menší ten tieň bude a nakoniec zistíš, že to svetlo je oveľa väčšie ako ten zdroj, ktorý ten tieň zanechávalo. Takže naozaj sa nemáš čoho báť. Boh je tvoj ochranca. Keď si ťa Boh tu stvoril, keď si ťa Boh dal na tento svet a má s tvojim životom plán a ty budeš robiť všetko preto, aby si bol pri ňom,
Nemáš sa čoho bať. Nemáš sa čoho bať. Ani choroby, ani že sa ti dá čo stane, ani žiadnych ostatných vecí. Jednoducho Boh je tvoj ochránca. A keď sa cítiš strachu, ak sa cítiš strapený, ak máš obavy, obráť sa k Bohu pre ochranu. Ďalšia dôležitá vec je, Boh je môj obhajca. Mnohokrát sa stretávame s rôznymi konfliktmi, keď jednoducho prichádzame na to, že naozaj sú ľudia, ktorí nás dávajú dole. Že sú ľudia, ktorí nás kritizujú. Niekedy možno nás obviňujú nepravom. Možno, že zažijeme veľakrát niektoré veci, ktoré nás ktoré nepravom proste vyfasujeme. Ale poviem vám jednu vec. Nízki ľudia alebo malí ľudia robia iných malými ľuďmi. Ale veľkí ľudia vytvárajú atmosféru takú, že aj tí ostatní sa pri nich cítia veľkí. A toto je dôležité si uvedomiť. Ako by si riešil, ako budeš riešiť nezdvorilých ľudí, alebo ako budeš riešiť takých nechutných alebo takých drzých ľudí, ktorí ťa proste nejakým spôsobom odmietajú v tvojom živote. Môže to byť v rodine, môže to byť niekto, kto ti nepraje, môže to byť proste nejaký kolega, alebo proste v práci, v škole, ktokoľvek iný. Čo urobíš? Ako ich poriešiš, takýchto ľudí? Je na to jedna úžasná odpoveď. Ty tých ľudí neriešiš. Boh ich porieši. Pretože On je tvoj ochránca. Žalm 23:5. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov, leješ mi olej na hlavu a kalich mi naplňaš až po okraj. Viete, kde to David píše? Tento žalm David napísal, keď sa ukrýval v jaskyni, keď ho chcel Šaul zabiť. Pretože David bol pomazaný za kráľa tajne, vedela o tom iba rodina a pár svedkov, Samuel. A potom neskôr, vlastne, keď porazil Goliáša, tak začali Davida oslavovať oveľa viac ako Šaula a Šaul ho chcel zmárniť. A myslím si, že bol dosť nebezpečnej situácii. Predstavte si, že vás chce niekto zabiť. A práve vtedy hovorí Dávid, že Boh je môj obhajca. Koľkokrát môjho sluha hovoril, zabij kráľa, teraz si bol pri ňom. Viete, raz mu otrhol zošiac trošku, keď bol na vecku Šaul v tej jaskyni, práve kde sa on skrýval. A jednoducho mal toľko možností ho zabiť, ale on povedal, David, ja ho nebudem riešiť. Je Pánov pomazaný, Boh je môj obhajca, on ho porieši. My sme neprišli tu, aby sme súdili, ale aby sme milovali a dôverovali Bohu. My sa nemusíme báť, že sa nám ubliží. Ak naozaj zvládneš byť ticho práve vtedy, keď iní na teba spustia kritiku, tak vtedy si naozaj veľký. Aké kritizovanie prežil Ježiš? Aké kritizovanie prežil na kríži počas krížovej cesty predtým? A k tomu spôsoboval tú najväčšiu kritiku. Nábožní ľudia. Boli to práve tí, ktorí by ho mali povzbudzovať, ktorí by ho mali prijímať. A neboli. Možno aj ty máš ľudí vo svojom okolí, kde by si povedal, že oni by mali ma podporiť a nie ešte horšie. Ale nemáš sa čoho bať, keď si v takej situácii. Boh je tvoj obhajca. A posledná vec je, očakávam, že Boh dokončí, čo vo mne začal. Keď si sa raz odovzdal Bohu, tak sa nemusíš obávať v budúcnosti, pretože keď si sa vydal na cestu s Bohom, On dokončí s tebou to, ako On chce podľa svojho zámeru a podľa svojho cieľu. Mnohí sú, viete, čo ak sa toto stane, čo ak sa toto stane. Ak naozaj dôveruješ Bohu a si s Bohom, tak nemusíš používať žiadne čo ak. Pretože Boh vie, čo sa stane. Hoď ty to nevieš. A preto aj Žalm 23:6 hovorí, dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Máš dve možnosti. Buď si povieš, že čo ak proste mi nevyjde škola, čo ak sa nedostanem tam, kde chcem ísť, čo ak nebudem mať prácu, čo ak nebudem mať peniaze, čo ak jednoducho s našim manželstvom, čo ak si nezoberiem toho správneho, tú správnu, čo ak budú na mňa kričať, čo ak prídem tam a ma odmietnú,
Čo ak si začnem nový vzťah, tak jednoducho určite to nejakým spôsobom nevyjde a nebudú ma mať rádi. Čo ak prídem do nového kolektívu, bude zlé a tak ďalej. Alebo si môžeš vybrať dobrota a milosť ma budú sprevádzať po všetky dni môjho života a ja budem bývať v dome Pánovom. V dome, ktorý pripravil pre mňa Boh a Boh má pre nás 365 krát v tomto Božom slove napísané neboj sa. To je na každý deň ráno, prvých 7 minút, ako začneš s Bohom, ti hovorí neboj sa, ja som s tebou. Amen? K tomu, aby sme naozaj dospeli od toho, aby stres sa stal požehnaním, je potrebné, aby sme si stanovili cieľ vo svojom živote. Cieľ aj v tejto oblasti, aj v týchto 7 oblastiach, o ktorých sme rozprávali. Je veľmi dôležité, aby si naozaj urobila nejaké rozhodnutie a rozhodla sa takto žiť. Tak ako ja som urobil rozhodnutie, že budem robiť všetko preto, aby som mal 8 hodín spánku. A takedy sa podarí, takedy nie, ale keď sa nepodarí, nevzdávam to, teším sa na ďalšiu noc. Mať cieľ v živote je vyjadrenie viery a je to v liste Rimanom, takže je to naozaj pravda. Chcel by som ešte na záver jeden citát, ktorý verím, že Boh nám chce dnes dať a je to Matúš 11, 28, 30, kde hovorí Ježiš: Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení a ja vás posilním. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. A nájdete odpočinok pre svoju dušu. Moje jarmo je príjemné a moje bremeno je ľahké. Amen. Ježiš hovorí, poďte ku mne všetci, čo ste unavení a znechutení a ja vám dám ešte viac práce. Ja vás ešte viac umorím, lebo si zoberte moje jarmo. Tak hovorí Ježiš, hej? Nie? Viete, čo je to jarmo? Ešte Miro, nedávaj, hej? Viete, čo je to jarmo? Videl niekto jarmo? Ja som spomínal, že som si také poľnohospodárske trošku začuchol, tak ja už som videl jarmo. Jarmo sa používalo, už môžeš. Jarmo sa používalo vlastne na záprah, kedy voly ťahali nejaký voz alebo niečo, tak sa zaprahli obidva voly, aby sa rozložila tá sila. A oni potom ťahali spolu. A keď jeden nevládal, tak ten druhý ho potiahoval a potom naopak a tak ďalej. Takže mohli vlastne sa tak nevyčerpali, ani sa tak neunavili. A Ježiš nám hovorí, že zober si toto jarmo, vymeň si. Existuje ešte jedno jarmo, ktoré je solo jarmo. A to je, keď ťahá jeden vôl. Máme taký ľubozvučný jazyk, že mi to vyšlo, hej? Lebo naozaj som vôl, ak ťahám sám. Toto nie je Boží plán a nie je to ani Boží cieľ, ani Boží zámer. Ježiš hovorí, zober si moje dvojjarmo, zober si moje toto jarmo, keď si unavený a už nevládzeš, a ja ti pomôžem, ja ťa posilním, ja ťa potiahnem. A úžasné je na tom, že ak pustíme Ježiša do tohto jarma, pôjdeme správnym smerom, pôjdeme správnou rýchlosťou a vieme, že čo nás čaká na konci. Že nás čaká to, na čo sme boli stvorení. Aby sme mali život v hojnosti, aby sme mali život v pokoji, aby sme mali život v dôvere, aby sme mali život večný. Amen? Takže poprosím Braňa, aby prišiel hore a budeme sa modliť tento žalm 23 spoločne. Ale skôr, než sa to stane, chcel by som poprosiť chlapcov, aby vám rozdali také listočky. Viete, nedávno som sa dopočul, že 95% vecí, ktoré ja poviem na večeri chvál, tak sa zabudne v priebehu 1 hodiny. Ale nie som sám v tom, je v tom každý jeden, čo má nejakú prednášku. Proste my ľudia sme takí, že strašne rýchlo zabúdame. Že si nič nepamätáme. Viete, aký by som sa vás pýtal na minulej prednáške, ktorí ste boli, že o čom sme rozprávali, tak neviem, možno pár bodov by sme si vymenovali, ale bolo by ich možno veľmi málo. A ja som chcel, aby sa to zmenilo. Ja som túžil potom, aby sme naozaj zobrali vážne to, čo sa tu hovorí. Viete, vy to neberte tak, že ja som niekto,
kto tu teraz dokáže rozprávať veci a vy sa odo mňa budete učiť. Nie. Pre mňa sú to tiež výzvy a tiež s tým bojujem. Viete, ja som žobrák, ktorý druhému žobrákovi hovorí, že poď, ja viem, kde je chlieb. Ale jednoducho my sme na tom rovnako. My sa potrebujeme spoločne učiť, povzbudzovať, a keď ja nájdem nejakú skúsenosť, ak ja nájdem prečítam niečo v dobrej knihe, keď si vypočujem nejakú prednášku a dám dokopy tieto veci, tak túžim potom, aby to, čo som ja dostal, aby čo najviac ľudí z toho ťažilo. A preto vás poprosím, zoberte si tieto papieriky doma, capnite si ich na chladničku, do kúpelky na zrkadlo, tak aby ste sa k tomu mohli vrátiť v týždni alebo neskôr. Alebo si to založte na také miesto do auta, alebo proste kdekoľvek, kde vám to bude pripomínať, aké návyky si máte spraviť. Tieto návyky som si spravil ja a na nich pracujem. A verím a prajem vám, aby ste aj vy začali pracovať na tom celom. A verím to, že Boh to naozaj chce, pretože je to jeho cieľ v našich životoch, aby sme mu viac dôverovali, aby sme mali život bez stresu, aby sme prežívali požehnanie vo svojom živote, mali život v hojnosti. Tak vás pozývam, poďme spoločne sa pomodliť.